Začiatok. Co začiatok? Prosím, že to môžem dať darmo. Jak sa otočia kamera? Čau! Jo! Vieš, Maťa, aké sú tam akordy? Vietnamec voní. A ty čo hráš? Čo? Vietnamec na dverách zazvoní? A čo hráš? Nothing but feathers? Stiahni si možno mini. Dobre, a čo hráš? Môžem do toho improvizovať. To sú tie prvé 4. To je keď ja sa teším, vieš. Ale to tam úplne vážne je. Áno, ježiš. Ty sa už vydala tie kamery? A ono to tak znielo. Jau! Ale ty sa tiež strašne... Môžeme ísť na to? Lebo ja som fakt nefotogenická, ja som odtúte To mám utvodené? Hej, ty si nefotogenická. A musíme, vieš, do tempa hrať s tým. Tempo jak? Pomalšie. Ja to tak nemám rád. A, Maťa. Háčko. Ale tam je B7. B7. Tam je, že... Krásno. Hodíš mi Ja si dám, ladičku? môžeme začať. Dobre. Fakt, keď ti zavolá Jožo, tak kámo, keď nezdvinieš, tak... Joži, táto váž, nechcem Poď sa len najlepším sa súťažom. blíži. Ešte raz mi to zahraj mi to. Emol. Ale ja, mne to je... Ja tú pesničku nepočujem. Tak, že by si sa akože sústredil na A budeš spievať? a môžem spievať, ale že rýchlejšie. Ono je to... Počkaj, iba počkaj, bude si musieť. A ja chcem... A hovorím, že je to takto. Tempo jak... Pomalšie. Takto som na to klepal. Je to takto. Á, vlastne ty si Rila. Čo? Zlekneš.
Leo, úplne si mimo. So, hej. Tak som s ňou a budeme vadiť iba to... No? Ale musíš sa tak otvoriť. Inak ešte nejaké druhé. Ja viem. No, čo znamená dokončiť, si pamätáš? Jak sa to hralo? 9, 11. A potom 12. Kamo, Eva nám dá vyčítané pohľady. Ideme. No, dobre. Kokoti! Vyfajčite, Chceme aj spievať. Máte, čo tu robíš to? Máte aj inak fakt. Choď už domov. Ale máte ti ostáva najväčší hejt, kamo? To nevadí. Ja tu stávam najväčší hejt. No, rozsviet. Držte piču. Jak sa hrá Metallica? Metallica je skupina. Na video z Medrus, jak sa hrá do piče. Asi sa rolujem s tou nohou. Rolly. Ale mne tak to je mi príjemné. Vieš čo, budem žrať keksiky. Ja vás idem pozbudzovať. Prečo koľky, Kirika? To si nemal robiť, Mel. Daj dobre robiť. Čo taký zrotené po? Vieš čo, ten pocit to som mohol zahrať do bici. Ja vám budem tancovať do toho. Máte drž piču, počuť. Víš, Matej je lepšia ako ty. Tam sú. Dúfam, že tak. Leo, to som... Ja Ja sa strašne naučiť, keď budem dobré na bicích, spievať Good Sex and Poor Communication. Ja sa strašne chcem naučiť Good rytmus. sex and poor communication. Čo sa naučiť? Tak. Plán. Zaspievaj to od Red Hot Chili Peppers. Under the Bridge? No. Ja! Môžem to spievať, prosím. Áno. Tak prosím, poďte to zaspievať naraz. Poďte spolu. The place I love, baby, alright. It's the city I live in, the city of... Ale bas, vravíš, že netreba basu, Maťa. Ježiš, to je super. No bože, z tohto nedávam. Neviete, akú vás mám týmto bagetom. Ale tá bageta bola dnes. Čo je tvoja obľúbená? Bagetom. Budeme robiť taký duet, ja spravím, že... I'm on a breeze downtown. Poď, odtleskaj mi. Sometimes I feel like I don't have a problem. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels. Only as I am, together we cry.
len to dobre. A inak potom, Sorry, prosím ťa, ja Bel, som ja nechcem byť kokot, ale túto pesničku som fakt trénoval. Keď je ten refrén, ja od teba potrebujem na prvú dobu. No, áno, hej, máš doba? Takže Tak poď ti začať. ja potrebujem. No, skús. Ja na tých Elmeders. Počkej. Ja Darou, že s tebou proste pôjdem. A kde je ten Vietnamec Ondrej? Ja neviem. I wanna try on drum.